dáva. No dobre, daj sa. Čiči. Tučnolic je vidne vždy v každej rodine. Ja som Jany, ja v kapele krákam, spievam. Sem tam napíšem nejaký text, sem tam nejakú hudbu. Ale väčšinou už to Rady všetko bere, kradne nám to. No a ja som Rady a ja to vlastne tu nejako tak mám na starosti tú organizačnú stránku našej kapely, takže vybavujem koncerty, nejaký taký manažer a plus ešte vlastne aranžujem tie gitary a robíme s Janym texty a hudbu. Tak moje meno je Milan Ťapky, v kapele hrám na gitare, ešte na začiatku niekedy som písal aj texty, ale potom ma chlapci zrušili. Som Dano alebo Gordon, som basák, ja mám relatívne absolútny sluch, takže dokážem sa dobre naladiť a ja som ešte aj ten, ktorý robí chyby. Kto vie, koľko krát sa budem ešte báť, to dievča, čo tam lúkou beží, stále mám tak rád, mám rád. Skúšate v Dome kultúry Lúky v Bratislave, kde skúšajú napríklad aj Hex a rôzne iné kapely. Už sa vám stalo, že vás niekto k Hexu prirovnal, alebo ten zvuk, lichotí vám takéto prirovnanie, alebo skôr vás to niekto rozčuluje, alebo ako to je? Ja akože Hex mám rád a v podstate mi to lichotí, ale samozrejme, že chceli by sme byť skôr originálni. Skôr si myslím, že je to tou polohou hlasu, takže nemyslím si, že je veľa takých spevákov. Asi kvôli tomu. Dúfam, že kvôli tomu. Tak ono je to plne trošku aj tak, že keď kapela spieva po slovensky, to není nakoniec na Slovensku tak veľa, tak sa proste už nejakým položením hlasu a frázovaním určite začne na niekoho podobať proste. Aj súčasné kapely, nech si berieme hoci ktorú, tak nakoniec každá sa dá nájsť, proste dá sa priložiť nejaké iné slovenské kapely. Podľa mňa je to slovenčinou ako do veľkej miery. Kto vie, koľkokrát sa budem ešte báť, ja neviem, čo si počať, hlava chystá, ďalší skrát to mám tak rád. Raz sme sedeli s Radom v byte, riešili sme takú rastlinku, to je ten konkrétny tučný list. Je to také, určite to každý pozná, má to tučné lístky, je to zelené, kvitne to raz za 15 rokov, tuším. A rád som tú rastlinku nepoznal, došli sme k tomu, že určite ju pozná, určite ju majú doma, vlastne každý ju má doma. A nakoniec sme dospeli na to, že vlastne každý ju má doma a každý chce mať tučnú list doma. Tak takto vznikla aj náš názor, že každý ho bude proste mať doma. Dávno si zabudla na farbu kvetí, už ani nevonia, tak trávu prehmatáš. To konkrétne nie je nič. To je len tak, akože sme zo srandy to vymysleli, že na koncertoch to tak celkom sedelo, že máme imaginárneho nejakého manažéra, ten nám prikázal, že musíme mať žáner, tak sme si ho vymysleli, to bude post, pop, beat a v podstate to fakt nie je nič. Áno, je to presne tak, ale ten proces práve že nie je vždycky ten istý, že buď niekedy sa napíše text, potom hudba, potom najprv hudba, potom text, niekedy to spoločne v skúšobni, že nemáme vôbec nejaký presný postup. Myslím, že ako skoro všetky kapely. Že... Celé to dotvárame všetci, s tým, že vlastne spevy si robí výhradne áno, také, ako, aké jemu sedia a aké vlastne on chce spievať, lebo v podstate podľa mňa je spev tvárou kapely, takže... Tak chystáme do budúcna, chystáme album teda, chceli by sme spraviť pravdepodobne túto jeseň. Jeseň? Nehrozí. Pravdepodobne do roka. Do roka, no. Nie je ešte materiál úplne pripravený na to. Chceme použiť aj niektoré staršie skladby, ktoré sa nám stále páčia a plus chceme urobiť hlavne už konečne nejakých aspoň 10 skladieb nových, z ktorých zasa vyberieme na ten album niečo, čo sa nám bude zdať. Chcem si hrať pospolpiť, chcem sa mnou utopiť, počúvať tučný som, neriešiť žiadny zhon, nechať sa hon pálať, keď
Tak s tou súťažou Voices to bolo tak, že my sme to zobrali trošku tak vážnejšie a dali sme to vlastne na každú našu stránku, aj v podstate každý individuálne, keď mal nejakých kamarátov z kapely, tak sme, čo máme spriaznené kapely, tak sme im povedali, že nech to rozšíria a už nerobili sme to zasa tak, že hlasujte za Tučnolist, ale že pozrite si Voices a prípadne zahlasujte za ten Tučnolist, tak už. Odporúčam to Tučnolist. Ďakujeme! Takže ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí nám poslali hlasy. Ďakujeme veľmi pekne Voices.sk a ďakujem aj mojim hudobníkom, že mi robia takúto krásnu atmosféru. Pretáme do žuru, nech sa stretneme o rok znova.